Milí priatelia, vítajte pri ďalšom pokračovaní nášho Dýchej slovo. Započúvajme sa do Evanjelia na najbližšiu nedeľu, ktorá nám môže byť spoločníkom na našej ceste viery. Židia šomrali na Ježiša, lebo povedal: ja som chlieb, ktorý zostúpil z neba. A hovorili: vari to nie je Ježiš, Jozefov syn, ktorého otca a matku poznáme? Ako teda hovorí, zostúpil som z neba? Ježiš im odpovedal: nešomrite medzi sebou. Nik nemôže prísť ku mne, ak ho nepritiahne Otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. U prorokov je napísané: všetkých bude učiť sám Boh. A každý, kto počul Otca a dal sa poučiť, prichádza ku mne. Nie, že by bol niekto videl Otca, iba ten, ktorý je od Boha videl Otca. Veru, veru, hovorím vám, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Ježiš hovorí: nešomrite medzi sebou. Ako často vidíme okolo seba pohoršovanie, výčitky na niečo alebo na niekoho. Ako často sme náchylní veriť iba vlastnému úsudku. Alebo ľahko uveríme niekomu, čo má rýchle a jednoduché riešenie. Alebo si namýšľame, že to, čo vidíme pred sebou, je niečo, čo už poznáme dávno, do detailov. A čo nás už nemôže prekvapiť. To, čo už máme isté, to, čo máme ohmatané, isté pomyselné, bežné, bezpečné hniezdočko. Ak ma niečo vyruší, snažím sa to nevidieť, odhodiť, zabudnúť. Prezri sa v úprimnosti na to, ako sa potom cítiš. Aký pocit sa ťa zmocní? Je to radosť a pokoj? Alebo skôr smútok, zmätok a nepokoj? Ktorým smerom ťa to vedie? Ježiš nám dnes pripomína najdôležitejšiu pravdu našej viery. On je ten, ktorý zostúpil z neba, aby nás spasil. Priblížil sa k nám najbližšie, ako sa to len dalo. Veď uvedom si, čo je prirodzenejšie pre človeka na zemi, ako je jedlo a nápoj, ku ktorému sa snažíme dostať každý deň. A ten pokrm v nás sa premenia na energiu, vďaka ktorej môžeme žiť a rozvíjať sa. Tak aj Ježiš, sám Boh, v duchu sa nám dáva, aby sme ho požívali. Aby sme žili z neho, s ním a v ňom. Uvedom si tú dynamiku vzťahu, tú energiu vzájomnosti, prijatie, premena a rast na čoraz pravdivejší obraz. Poznanie a prežívanie pravdy o sebe, pravdy o Bohu, o svete, o všetkom okolo nás a v nás. Všetkých bude učiť sám Boh. Popros pri dnešnej modlitbe o nové oči, o nový pohľad. Pohľad viery, ktorá dokáže prekročiť hranice ľudskej obmedzenosti. Nechať sa učiť od Ježiša, od priateľa, ktorý ide s nami na ceste. Veď otvára nám písmo a láme chlieb. V každej situácii, v ktorej sa na neho obrátime s dôverou a s vierou v uskutočňovanie väčších vecí. Otvor mu svoje srdce. Porozprávaj mu o svojich starostiach, šomraniach, ale i nádeji a plánoch. V čo dúfáš? To, čo je pre teba dôležité. Alebo si nechaj poradiť, čo by to malo byť. Spýtaj sa, kam kráčať, komu pomôcť, kam nasmerovať svoj pohľad, kde rozvinúť vlastné schopnosti, svoj dar života.